Bývam na hornom sídlisku, kde by sa zišlo autobusovú zástavku, kde je cez 120 bytov, len ja rátam byty, nie obyvateľov, a tam by bolo dobre, je tam tých 80, cez 80% penzistov. Tam by bolo dobre tú zástavku. Neviem, kde je pravda, pretože hovoril som o tom so starostom. Hovoril som s ľuďmi z osadky a neviem, čo je z toho pravda. Pretože nám jedni povedia, záleží to na obci, o žiadosti. Obec zase hovorí, že keď požiada sadku, tak jej povie, že je to neuskutočiteľná vec, pretože sú zástavky blízko vedľa seba. A keď si vezmeme od Žarnovici zástavky po Hodošu, tak sú aj bližšie, ako je z Kyslej po Horné sídlisko. To má strápie, pretože je to už pri nás v niektorých veciach ťažko. A bolo aj tak, že som si musel zobrať 5 razy za sebou taxík, aby som mohol ísť lekárovi. To je taká najpodstatnejšia vec, ktorú by asi aj druhí ľudia z toho sídliska potrebovali. Kedy si sme tieto zastávky boli v rokovaní z osad v Žarnovici a vlastne zastávky ako také, tie, pán hovorí pravdu, bolo povedané, že sú vlastne blízko vzdialené a tá vlastne výťažnosť tých zastávok je taká, aká je. Pretože medzi týmito, táto zastávka, kde by mala byť, je zastávka na tzv. Kyslej a ďalšia zastávka je na Sandríkoch. Ďalšou vecou je aj to, že zastávky podľa nových noriem musia byť postavené tak, že je potrebné, aby bol postavený ďalší odbočovací pruh na túto zastávku, tak ako ste videli, budovali Žarnovici pri Sadke alebo Drevine, a vlastne podľa noriem. Je potrebné, vlastne aj majetkoprávne by bolo potrebné vysporiadať pozemky, na ktorých zastávka by mala byť, aby nevznikali problémy, ktoré nám vznikajú na zastávkach, ktoré boli postavené kedysi v 50. alebo 50. rokoch a neskôr bol problém vlastne, aby tá zastávka mohla byť. Takže problém je v tom, že pokiaľ by bol veľký nápor alebo že by bolo viac žiadostí, museli by sme spracovať projektovú dokumentáciu, vysporiadať pozemky pod zastávkou, kde by sa nachádzala, takisto odbočovací pruh. Len si treba uvedomiť, že zastávka by nebola len z jednej strany, ale aj z druhej strany. A ľudia, ktorí vlastne túto zastávku chceli, si predpokladali, že by mohla byť zastávka na moste, čo nie je možné z legislatívneho hľadiska, takže by musela byť posunutá buď nižšie alebo vyššie od toho mosta. To, čo by nám vlastne doporučil architekt a schválil dopravný po konzultácii s dopravným inžinierom z odboru tohto. Mm-hmm. Čiže ak som to správne rozumel, tak v podstate Sadka kvázi čaká na vašu žiadosť, aj inak by to spravili, hej? Nie. Zastavky ako také nie sú v týchto prípadoch majetkom Sadky, ale sú v intraviláne obci, by mali byť, kto ich budoval. Kedysi to boli Sadky, teraz už ponovom sú to obce a mestá. Mm-hmm. Takisto ako v Žarnovici budovalo zastávku mesto, nie Sadka, by to musela vybudovať obec na vlastné náklady.
Takže v podstate v tomto prípade sadka ako keby ani nehrala žiadnu úlohu. Oni sa už potom len prispôsobia, kde majú zastať. Môžu sa prispôsobiť, aj nemusia sa prispôsobiť, pretože vlastne môže sa stať aj to, ale to je po dohovore zo sad, že či im to nenaruší určitý harmonogram, pretože vlastne tá zastávka ako taká určite spomalí tú dopravu, a aby vlastne musí sa posunúť všetky tieto nástupy, výstupy aj na tých ďalších nasledujúcich zastávkach, ktoré sa nachádzajú v obci. No je to samozrejme blízko pri sebe, by boli ešte viac zahustené, ale tak ak by bol veľký problém, tak ste v podstate neuvažovali nad len v úvodzovkách presunutím napríklad Sandrickej zastávky, kde je tá frekvencia, myslím si, už teraz malá? Je menšia tá frekvencia určite, ale zase si musíme uvedomiť, že zastávka, ktorá je zase vzdialená na Rudných Baniach, by bola zase dosť veľká vzdialenosť. Pretože tam máme, na Sandrikoch máme ľudí, ktorí ešte stále chodia do práce. Takisto chodia dosť veľa ľudí do rôznych firiem, ako je Tomak, Daro, bývalý ešte Bendorf tam pracujú, ešte aj v Sandriku nejakí ľudia pracujú. Nie je to taký objem, ako bol kedysi. Ale tí ľudia stále tam pracujú, ale musíme si uvedomiť, že tam ešte bývajú ľudia na Malangovej, v Holubienci a tam ešte stále ľudia bývajú. A tam by bola tá vzdialenosť dosť veľká. To je jedna vec. A zase najfrekventovanejšia zastávka, ktorá je v obci, je priamo na Kyslej. A tam vlastne vystupujú všetci, ktorí deti do škôlok, do školy a takýto do strednej odbornej školy. Takže tá je najviac vyťažená, tak s tou by som najradšej nehýbal, aj keď máme tam nejaké problémy, ale je najvyťaženejšia v obci, najviac nástupov, výstupov. S tým som ani neuvažoval, pretože som povedal Sandrická, hej, lebo som predpokladal, že tam... Sandrická možno, že uvažovať áno, len vravím, že ešte tieto možnosti sú tam, kde vlastne ľudia stále ešte do práce chodia. Dobre, a teraz, kde je ten hlavný problém v podstate, keď je to na vás ako na obci, tak v podstate sú problém peniaze? Aj financie, ale ja si myslím, že hlavným problémom by bolo vybudovať tú zastávku z toho dôvodu, že sú tam nevysporiadané pozemky, ktoré nepatria obci. A keď si uvedomíme, keby sme sa tam išli pozrieť, alebo ste sa tam išli pozrieť, v kľune, keď sa to vidíš, tak vlastne by sme museli zakrojiť do toho svahu, do toho svahu z jednej strany, z druhej strany sme blízko v ochrannej zóne potoka a keď zakrojíme sa do toho svahu a by sme robili zastávku tak, ako má byť, že tam spravíme jeden odbočovací pruh minimálne na 1-2 autobusy alebo keby len už len na jeden, tak si musíme predstaviť, že vlastne by tam musel byť aj veľký oporný múr, ktorý by vlastne ten svah zadržiaval. Treba si uvedomiť, že vlastne aké náklady by vznikli a aká výťažnosť tých autobusových spojov je, pretože už sme rokovali a sad ako také určitý čas, zhruba pred 2-3 rokmi, niektoré linky dokonca chcela zrušiť z toho dôvodu, že nie sú vôbec vyťažené. Mm-hmm. Čiže je to v podstate takáto patová situácia. Nie, je to, nie je to celkom patová situácia. Technicky. Myslím, že keby sme nejakú spoločnú reč možno našli, ale vrajím, je, čo hovorí pán, tak je pravda, že má pravdu. Tento sídlisko je už prestarlé, dosť tam žije dôchodcov, ale nevrajím, že by sme nechceli. Uh-huh. Ale musí mať tá zastávka aj logiku, aj výťažnosť, aby tam nestali dvaja, traja, desiatí ľudia, ale aby tam bola výťažnosť taká, aká je. Uh-huh. Ale podľa skúseností, čo bolo vtedy ešte hovorené na sad, bohužiaľ. No a ak, tak vy by ste peniaze našli aj na komplet to technické riešenie? Keď... Všetko záleží od rozpočtu a od takého rozpočtu a takisto záleží od toho, ako by bol ten projekt nacený a v akých objemoch by sme sa pohybovali. Dobre, tak čo majú na začiatku si povedal, že keď by prišlo viac takýchto žiadostí, tak koľko očakávaš? Čo majú tí občania spraviť, aby si niečo začal, aspoň možno projekt, aby sa vedelo, čo to by stálo, teda aj finančne, aj teda technické riešenie, čo by na to vodohospodári, lebo je to zásah do koryta a oni veľmi neradi takéto niečo robia. To je jedna vec. Druhá vec je aj tá, že ten most, o ktorom sa bavíme,
je, tiež sme ho minule sledovali, tiež tam budeme musieť dať spraviť statický posudok, lebo je dosť, sa nám zdá, že sa nám začína hýbať. Uh-huh. A ja si myslím, že bolo by dobre, keby tých žiadostí bolo viac, nejaké ľudia, ktorí by sa podpísali pod tú... Čiže kvázi petíciu očakávaš zo sídliska? Zo sídliska, či to bude petícia. Nenazval by som to petícia, ale hromadná žiadosť. Uh-huh. A by sme sa začali s tým zaoberať, aby sme aspoň mohli spraviť nejakú štúdiu, porozprávať sa s dopravným inžinierom, porozprávať sa s osadkou, že aby sme vôbec do toho mohli ísť a dať aspoň spraviť tú štúdiu, aby sme vedeli, koľko by to vlastne stálo a či by to bolo rentabilné. Mm-hmm.